Robotickí pomocníci v domácnosti sa čoraz viac hlásia o slovo. V tomto smere určite zaujme rodina automatických pomocníkov aj robot. Tá má dokonca ďalšieho nového člena, Scooba 230. Tentoraz však nepôjde o vysávanie, ale priamo o umývanie podláh. Ale čo to? Balenie je o niečo menšie, ako sme pri týchto robotoch zvyknutí. A menšie je aj zariadenie. Ide totiž o najmenšieho súrodenca veľkých bratov. Jeho balenie začína návodmi. Tie odhalia obsah vrchného poschodia. Ako prvú zbadáte podložku pre odkladanie malého robota. Hneď vedľa nej je nabíjačka. Pod podložkou sú pre vás nachystané 4 balenia prípravku na umývanie pevných povrchov. Ten bol špeciálne navrhnutý práve pre tohto umývacieho pomocníka. No a chýbať nemôže ani batéria, ktorá je metal hybridná a má 1300 mAh. Samotný robot obýva prízemie balenia, kde časť miesta prepustil aj zaujímavému príslušenstvu. Ide o zariadenie, ktoré vytvorí virtuálnu stenu, cez ktorú sa robot nedostane. A keď sa teda vloží napríklad do dverí, robot z miestnosti neujde. Popri veľkých bratoch sa však aj táto menšia robotická sestra pozerá na svet vlastnými očami. Vlastne vníma okolie. Pomáhajú jej v tom inteligentné senzory, tak ako aj jej staršej a väčšej sestre. Oproti nej je toto naozaj drobec, no svoju kompaktnosť naplno využije v menších priestoroch a rovnako aj na zúžených miestach. Scooba využíva technológiu e-Adapt, ktorá jej pomáha vyčistiť každý priestor v miestnosti aj viacnásobne, vrátane ťažšie dostupných miest. Pomocou nej si na niektorých miestach dokonca zatancuje. No v praxi to znamená, že sa takto snaží dokonale odstrániť aj zaschnuté nečistoty. Moderné senzory rovnako bránia aj tomu, aby zariadenie padlo zo schodov, prípadne z vyvýšených miest. Viac ako 60 krát za sekundu robot vyhodnocuje svoje správanie a tomu pomáha v zvyšovaní efektívnosti pohybu po miestnosti. Hoci je Scooba 230 malá, dokáže toho pomerne dosť. Pokojne sa postará o celú miestnosť s plochou do 14 metrov štvorcových. Toľko jej totiž dovolí integrovaná batéria. Najlepšie si však rozumie s tvrdými podlahami. Kúpeľňu, toaletu, prípadne špajzu jej teda môžete pokojne prenechať. Scooba na rozdiel od umývania mopom používa len čistú vodu s čistiacim roztokom na podlahy. Následne je prebytočná vlhkosť z dlaždíc, linolea alebo plávajúcej podlahy zotretá a umiestnená do zásobníka na znečistenú vodu. Týmto postupom sa neutralizuje až 98% bežných domácich baktérií. Originálny čistiaci prostriedok pre Scoobu je naozaj účinný a tak stačí použiť len tretinu vrecka. Inak môže zanechať fľaky na podlahe. Scooba 230 je naozaj dobrým pomocníkom a úplne mobilným, takže jednoduchá na prenášanie, ovládanie i čistenie. Rozhodne plnohodnotný člen modernej rodiny robotov z dielne iRobot.